Začiatky s trénovaním, ty byly dosť náhodné, akože byla to veľká náhoda. A jeden deň sme si povedali s chalanama ze Skalice, že pôjdeme na florbalový turnaj do Hodonína na Vánočný a byl vlastne, kedy porádal Jirka. A tam sme sa vlastne stretli s Jirku a došlo tam k nejakej dohode. Povedal mi vlastne, opýtal sa mňa, či nechcem ísť za ňo trénovať. A řekl jsem si, že OK, vyskúšam to. A vlastne, ak sa došel na prvý trénink, bylo to paráda, začalo ma to baviť s týma deckama. Vedel som, že im mám co dať za tých 10 rokov, co hral florbal, tak mám nejaké skúsenosti. Nejsú určite najväčší, ale nejaké určite sú. A videl som, že vlastne tí decka, jak som tam došel, tak úplne inačí energia, že vlastne došel mladý človek, začali sa se mnou vypráviať, začali mi písať na Instagram, všade možne, kde sa dalo. A byli rádi, že som tam došel. A vlastne vôbec som v podstate nečekal, že budu niekedy trenér. Sice byl to jako môj taký vedľajší sen od hráča, ale som za to rád, som za to vďačný Jirkovi. A určite túto šancu nezahodím, budu v tom pokračovať. Jestli mě to teda bude bavit tak, jak mě to baví do včilku. A ty děcka vlastně je vidět, že ich to učím, protože jsem šéf trenér Senice a hodně lidí mi říká, že vlastně ty děcka jsem dost naučil. Sice jsem jich učil 2 měsíce, ale od hodně lidí počúvam pochvalu na mě, takže jsou za to rád. A takže tak. Takže sny. Sny, co se týká trenérských snů, nemám nějaké konkrétné sny, já nevím, například trenér reprezentácie alebo takéto věci. Sny mám také jednoduché, by som povedal. Napríklad určite by sa mi ľúbilo niekedy, keby si zapnem telku, nejaké majstrovstvá sveta, podívám sa a poviem si, jo, tohoto hráča som trénoval, učil som ho střílet, pohybovať sa na ihrisku, prihrávať a takéto veci. Co sa týka tých hráčských snů, už to nejsou také ty dětské sny. Já nevím, jak majú hokejisti do NHL, tak florbalisti majú SSL-ku, což je vlastne najvyšší švédská liga. A také sny už nemám. A povedal bych, že už sú také optimistický. A klidne bych bral nejakú superligu, podívať sa, aspoň zaťukať si. A nejaké, keby mi došla pozvánka od repre na Slovensku, tak by som si to určite vyskúšal. Ale že by som sa išiel nejak ako roztrhať, či už že chcem toto tam, toto chcú, tak to zase ne. Takže tak.